Minimálne o prvého z nich si v tejto veci celkom iste nemusíme robiť starosti. V pondelok sa náš divadelný svet rozlúčil s hercom Leopoldom Haverlom, ktorého si mnohí budú navždy pamätať ako láskavého Hafiho s legendárnym hlasom. V sále činohry Slovenského národného divadla mu naposledy zatlieskali priatelia, kolegovia, herci a režiséri. Leopold Haverl by 16. februára oslávil 80 rokov. Najmenej v 50 divadlách som bol s Amy Challengerom na tom istom plakáte. Čiže vy ste boli herec? Ja som bol herec, akrobat. Odišiel renesančný človek. Výborný herec, skvelý kolega, dobrák s veľkým srdcom. Takto sa s Leopoldom Haverlom lúčili jeho kolegovia. Bola som aj pri Hafiho ostatnej premiére. Bude tomu rok v marci Stotolovej Bačovej ženy. Hrali sme ju aj pred pár dňami, keď sme na javisku stáli spolu posledný raz. Išli sme po záverečnom potlesku k výťahu a smiala som sa. Tak čo ty, 80-ročný sopriak, skočíš mi po pivo? Ja len veľkou úsou a vďakou spomínam na Hafiho. A je mi ľúto. Je to ešte jedna nádej, že ak si to zaslúžim, v prípade ja, byť tam hore, tak budem vo veľmi dobrom a bohatom súbore. Nuž, Hafi, pozdravuj. Poprosil ma, keď oslavoval 60-ku, že aby som mu týkal, lebo som ho ešte netýkal. Ja som mu povedal, Hafi, nehnevajte sa. Vám nemôžem týkať. Neodvážim sa. Keď bol na mojej 70-ke, tak sme sa dohodli, že prídem na jeho 80-ku. Dnes som prišiel na jeho 80-ku, ale bohužiaľ už nie je to nič veselé. Ale bol to veľmi dobrý chlapec. Hafimu, ako ho familiárne už roky všetci volali, sa prišli posledný krát pokloniť aj kolegovia z Nitrianskeho divadla Andreja Bagara, v ktorom kedysi hosťoval. Pre mňa vždy Hafi bude zosobnením jedného veľkého človeka s veľkým srdiečkom, s krásnymi modrými očami a s veľkou dušou, vnímavou, detskou, požívačnou po živote. Najčastejšie na ňom spomínam na muzikál Greg Zorba, kde hral Zorbu. Ja som tam hral Nika a jeho takého vlastne sprievodcu, alebo respektíve on bol môj sprievodca, že ako teda si ten život užívať, a pre mňa aj navždy v srdiečku zostane ako ten Zorba. Človek, ktorý si naplno užíva život a vychutnáva si ho až do posledného momentu. Benita Tettingerová, Teatri.